Ďalej im povedal: Choďte, jedzte najlepšie veci, pite sladké nápoje a pošlite podiel aj tým, ktorí nemajú nič pripravené, lebo tento deň je svätý nášmu Pánovi. Nebuďte smutní, lebo radosť z Hospodina je vašou silou. Levíti takto upokojovali všetok ľud. Utíšte sa, lebo je svätý tento deň, nebuďte smutní. Vtedy všetok ľud odišiel jesť a piť, poslať podiely a svetiť veľký radostný sviatok, lebo pochopil slová, o ktorých ho poučili. Modlíme sa, aby bola v našom srdci radosť Pánova. Modlíme sa, aby sme mali vždy istotu, že Bohu sa náš život nevymkol z rúk. Modlíme sa, nech nám Duch Svätý otvorí srdcia a dá chápavosť a porozumenie pre Jeho slovo. Modlíme sa, nech máme sílu aj odvahu potešovať tých, ktorí prechádzajú trápením a bolesťou. Modlíme sa za duševné zdravie žiakov a študentov, ktorí sú pod dlhodobým tlakom dištančného vzdelávania a mnohí túto karanténu veľmi zle zvládajú. Prosme spoločne, aby sme sa dokázali podeliť o radostnú zvesť Evanjelia s mnohými. Amen.